Povedal som si, že rozhodne voliť pôjdem, hoci so istým sebazaprením a asi aj s istou iróniou, pretože niekoľko subjektov, ktoré som v minulosti podporoval, už teraz by som ani za svet im svoj hlas nedal, ale pokúsim sa voliť s istým kompromisom a predovšetkým s takým pocitom zodpovednosti za to, že nechcem, aby sa rozhodovalo úplne bezo mňa. Je to len mikroskopický hlas, ale aj ten mikroskopický hlas je veľmi dôležitý. Určite nie je dobré rozhodnutie nie ísť voliť. Ja tentokrát mám naozaj dilemu, koho voliť, ale určite voliť pôjdem, pretože rezignovať na toto občianske právo, ktoré máme raz za 4 roky, teda pokiaľ je normálna situácia, tak to už potom naozaj nemusím byť vôbec občanom tejto krajiny, keď už ani toto právo si neuplatním. Ja cítim takú totálnu bezradnosť, totálne sklamanie a totálnu bezradnosť. Ale samozrejme voliť pôjdem. Pretože som rada, že vôbec voliť môžem a budem dúfať, že to aspoň ako tak dopadne. Že to nebude horšie, ako je to teraz. Pociťujem v poslednom období aj určitú frustráciu vo svojom okolí, aj generačne, že ľudia už nemajú chuť, majú pocit, že už všetko vyskúšali a vždy znovu a znovu sa sklamali, ale asi by bolo najhoršie odignorovať to, ako je to. Takže opäť aj ja som sa zamýšľal nad tým, že nepôjdem, ale myslím si, že pôjdem opäť voliť, lebo bola by to chyba ako nevyjadriť sa, takže využijem tú možnosť opäť. Sú tie voľby asi takým jediným nástrojom, ako možno niečo zmeniť. A z toho dôvodu si myslím, že by ľudia voliť ísť mali. Ak nechcú voliť, tak nech tú nespokojnosť prejavia inak. Pretože pokiaľ budú apatickí, tak tá apatia vedie len k zhoršovaniu problémov. Všetko sa prispôsobí mase, aby sa predalo, aby sa politici dostali k moci. A čiže táto otázka, že či voliť, keďže máme ten systém, tak voliť asi treba ísť. Neľutujem to. Myslím si, že voľby sú jedným z nástrojov, ako sa dá privodiť zmena. Podarilo sa nám to. Podarilo sa nám to v 89. roku a potom náhodne v niektorých voľbách potom. Voľba to je cirkus. Človek nikdy nič nevolí. To nie je voľba. Presne ako ľudia, čo sa radíme tomu v Afrike, v lese, nie v meste, v lese, v Latinskej Amerike, tam čo bubunujú tam v lese, Láska to je jediný systém. Láska je to jediný systém, že sa dá voliť. Láska je všetko, láska, to je, čo potrebujeme. Ak je to v rámci politiky, to je tiež len súčasť toho cirkusu. Či sa to dá zmeniť voľbami? Nedá, podľa mňa. Nedá sa to zmeniť voľbami, pretože voľby sú tak, ten výsledok tých volieb je taký, aký sme my. Že keď by sa zmenili ľudia, tak sa zmení aj volebný výsledok nejakým spôsobom. Napriek tomu si ovšem myslím, že ísť voliť je nesmierne dôležité. Keď sa tak hovorí, že ja nepôjdem voliť, lebo to by som musel voliť menšie zlo. No a čo? Tak treba ísť voliť menšie zlo, podľa mňa. Ale ja si myslím, že nič nám neostáva, len veriť proste, že niečo zmeniť môžeme. A na to máme ten jeden hlas, že by sme si mali veľmi dobre rozmyslieť, komu ho dáme. A myslím si, že je to krásne právo vyjadriť svoj názor. Komu ja mám voliť? Ježišmária.